Hello everyone, vítam vás v mojom treťom videu. Prvé video bolo trošku jožový. Druhé bolo o slibučkách bielke, hnedke. Štvrté nemala meno, dúfam, že ste dali do komentára, aké meno je mám dať. Teraz vám nakrúcam mačku Lízu. Tak tu máme mačku Lízu. Wow. Iha. Trošku sa s ňou pohráme. No čo? Chytíš to? Uj. Uha. Chytíš to. A bod pre Lízu. Chytí to pevne dosť. A húpa. Tak, takže máme tu aj iné zvieratka. Napríklad majú mená. Máme tu také slimaka Máťa, vrabčeka. Máme tu holuba, tomu ešte vymyslím meno. Ja zatiaľ ho volám čerešnička. Sedel mám čerešne. Ešte lastovička Ema. Potom ešte čo? Okay. Zajac Veselý. Myška Hryska. Jastrab Bystrý. Rozraky, a to je všetko, čo ja si pamätám. No, to sú všetky, čo som pomenoval a videl. No, to sú všetky. Potom tu je nejaké divné. Vidíte, tam je taká hruška, ale ona rastie než dole, ale hore. Hore nad konárom. To je také divné. Divnejšie som ešte nevidel. Potom tu je asi bielka, alebo tá, čo nemala meno, to neviem už. A má malé kuriatka. Čože? Aha. Oni mena nemajú ešte. Neviem, jak ich pomenú. Ale máme pipky. Takže tu máme, asi to je na toto video všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. A viete, čo máte dať odber a like. Neviem, čo chcem. Goodbye. Bye.